keď som nastúpil na ministerstvo, od prvého dňa mi bolo jasné, že tu nájdem jednu zlodejinu za druhou a veľmi otvorene som to vždy komunikoval, práve preto som aj takým terčom útokov vybraných médií, ktoré sú nacicnuté na mimovládky. A prvé, čo som povedal, je, že na ministerstvo životného prostredia bol abnormálne vysoký počet dohodárov. Mal som podozrenie, že títo dohodári neboli nič iné, iba kadejakí kamaráti vedenia ministerstva životného prostredia, ktorí tu nič nerobili, len fakturovali a okradali daňových poplatníkov. A som veľmi rád, že máme za sebou vykonanú kontrolu, ktorú zrealizoval Najvyšší kontrolný úrad. Môžem vám povedať, že výsledok je katastrofálny. Viac ako 219 dohodárov prišlo o dohody, sme ich zrušili a závery tej kontroly sú, že pri nemalej časti nebol vyhľadateľný žiadny výsledok vykonanej práce, alebo nebola zdôvodnená podmienka výnimočnosti podľa zákonníka práce, inak povedané, zlodejina ako Brno. Takže podávame trestné oznámenie, už ani neviem, koľko to je. Som veľmi rád, že NAKA v prípade Budajovcov koná pri každom jednom podaní, ktoré sme dali, takže pribúda absolútne ďalšie. Takto toto fungovalo. Druhá vec, dámy a páni, ktorá bude témou, a už je dlhšie témou koaličných rokovaní, dal som vyťahnuť za posledných 10 rokov, aké boli poistky na ministerstve životného prostredia a aké boli plnenia z poisťovne. Pretože mám také podozrenie, že sa tu fiktívne poisťoval majetok, ktorý buď nemá žiadnu hodnotu, alebo už dávno je odpísaný. A čísla, ktoré sú od roku 2019, dámy a páni, sa na ministerstve životného prostredia a na organizáciách, ktoré pod neho spadajú, poistili veci za 99 miliónov eur a plnenia boli 12 231 tisíc. To znamená, že iba na tomto rezorte prišli daňoví poplatníci o 86 miliónov eur. Náš odhad je, že 20% zo sumy 99 miliónov mohli byť rôzne agentúrne, maklerské a podobné provízie. To znamená, a chcem týmto aj odkázať koaličným partnerom, diskutoval som s viacerými aj veľvyslancami v západných štátoch, ktorí tu sú, pýtal som sa ich, ako funguje u vás poistenie štátneho majetku. Veľká časť mi povedala, o čom sa bavíme, že žiadne poistenie štátneho majetku nie je a už vonkoncom nie je cez maklérov. To znamená, že tento biznis na celoštátnej úrovni nás každý jeden rok stojí obrovské peniaze. Keď toto sa dialo na tomto rezorte, tak budeme žiadať, aby takúto tabuľku zverejnil každý jeden rezort a aby daňoví poplatníci vedeli, aké obrovské možno miliardy odišli do vrecák súkromných poisťovní a tie plnenia sú na úrovni približne 12%. My sme mohli mať nové turbíny v Gabčíkove za toto, čo odišlo z ministerstva životného prostredia. A zaujímavé, že ani tým Budajovcom a Kičovcom toto nevadilo. Všetky tie čísla, keď vám dáme za roky, kedy tu boli oni, všetko išlo ako po masle. Dokonca v roku 2023, napríklad v takom, že vodohospodárska výstavba, to je podnik, ktorý má na starosti Gabčíkovo, zaplatili poistku 4 milióny 857 tisíc a viete, koľko bolo poistné plnenie? 7 343 eur za rok 2023. Takže ak sa budeme baviť o konsolidácii verejných financií, pre Slovenskú národnú stranu nebude priateľné, aby toto na Slovensku ďalej fungovalo. Napriek všetkým ministerstvám.